Spolu s Jankom sme zažili koncert života. Ja som síce poznala iba asi 4 pesničky, táto, Duhast, medzi nimi, ale dali sme aj... A bolo to niečo neskutočné. Inak toto ruky hore nás dosť prekvapilo všetkých, keď povedal. O tom, ako sme opäť boli na chvíľku názdroční, vám povieme v tejto časti podcastu. Kamília účinne a bezpečne vyrieši ťažkosti spojené s prerezávaním zúbkov u detí. Majte radostné zúbkovanie s Kamíliou. No, ja lenže ešte stále som myslel na trenčianskom letisku. Je to už takmer týždeň, odkedy sme boli na koncerte skupiny Rammstein. Pre mňa Rammstein je detstvo, je detstvo dospievanie, takéto pubertálne, ja som prosto žila na tej kapele z nejakého dôvodu, sa mi to hrozne páčilo v tom mojom rozpuku, rozkvete tínedžerskom a nebola som zase až taký fanušik, že by som chodila v čiernom a tak som to neprežívala, ale viem, že tá hudba sa mi páči. Páči sa mi preto, lebo je tak na polku elektronická, dokonca v jednej časti toho koncertu to bolo také, že som mala zrazu pocit, že som na Ibize. Deutschland. A, áno, Deutschland. áno, a ja že Tumorov len, lebo prosto Nie. tam tam to je proste techno kúsok, týpek tam je, pára tam je a do toho podmas taký technoidný. A hej? to stačí, týpek tam je, pára tam je a techno. A, a hrá na klavíri asi 4 tóny, a takže máš pocit, najmä. že je to no, no, tiesto. Takže... <laughs> <laughs> tak no. tiesto. Určite by bol rád za svoju tvorbu teraz. Takže mne, mne ako osobne je veľmi blízka tá hudba, hlavne tie staré piesne. Ja som tri štvrtiny z tých piesní na tom koncerte nepoznala. Hej. Na druhý deň som nemala hlas, ale nebolo to z toho, že by som si spievala na koncerte, pretože som naozaj poznala iba tlomok piesní, ktoré na tom koncerte odzneli. Mám také niečo zvláštne, také upokojujúce v sebe mám od toho, ako sme to zažili, lebo zaniesli sme dievčata na dva dní preč. Oh. Rozmýšľam od začiatku, že čo to má vlastne spoločné s trezvou mamou? Áno. Toto celé? A lebo, už, už, mi, už, chy, už, sa chytám. Lebo sme sa zasa tak trošičku vrátili do toho obdobia, keď sme boli bezdetní. A... Sme mali 16 a počúvali sme Rámštaj. Ale úplne, lebo, lebo... Akurát, že každý na úplne strane Slovenska. So všetkým všudy to prosto bolo presne a čo ten maš, taký. aké romantické veci rozprávam? Tebe to je úplne jedno. Ty si tu točíš o svojom. Áno, láska, krásna. No, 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 úplne to bolo, ako keby sme mali 16, lebo išli sme vlakom do Trenčína, kde sme si dali len tak niekde random na námestí burger. Len tak? No, akože že nesedeli sme v nejakej akože reštaurácii a Aha. najedli sa, ale boli sme na najlepší burger v Trenčíne. Lebo chudá, Janko, fú. Faty, ľudí kľudím, urobíme aj reklamu, tak by nebol spokojný. Podcaste. Ale dali <laughs> sme si ju len tak na kvetina, či sme áno, jedli ten burger, áno, hej. A v vlaku sme dokonca stáli v reštauráku a pili sme staničnú desinu. Presne tak. Potom sme išli pešo na letisko, kde sme, <laughs> sme si uskladnili. Rýchlou chôdzou, lebo trénujeme. Áno, uskladnili sme si tam ruksek za 15 eur. <laughs> ah. Inak ja som... Ti to hovorili, ja som sa pozeral na teba, že prečo si vlastne bereš ruksak a toľko strašne veľa vecí. Ja keď som odchádzal z bytu, tak som rozmýšľal, že či si vôbec zoberem občiansky, zoberem si však, zoberem si nejaké peniaze, akože hotovosť. A ani kartu, ani nič, vodičaky, nič som si nechcel zobrať, len proste občiansky, keby náhodou. A to je všetko, lebo však keď si predstavím, že ideme do Firezone k skupiny Rammstein, tak no ja neviem, no. Radšej by som si nezobral ani mobil pre istú. Ja som vedela, že mi bude potom po koncerte zima. Bolo mi jasné, že cez koncert nie, keďže oni tam ako plameňomety používajú v rámci akože zábavy. Takže som vedela, že tam sa zohriem, ale že potom, keď sa rozplynie ten dav mi bude zima a tak aj bolo. A chcela som mať so sebou Mikinu, ktorú mi ale nechali v tom ruksaku. Takže, takže všetky veci, ktoré som mala, ostali v tom ruksaku na oblečenie a, a vlastne som si so sebou vzala tiež len kartu platobnú a mobil. Ešte občianský preukaz a všetko ostatné sme nechali v tom ruksaku. Vošli sme dovnútra a čakali sme na otvorenie tých e, brán. Akože vnútri už v areáli, lebo k pódiám a na tie vaše stanoviska púšťali vlastne od 16. hodiny. A tam už boli rady, normálne tam už ľudia stáli v radoch, aby chytili tie prvé miesta pred pódiom. A mne to bolo trošku také cudzie, lebo ja, aj keď som chodila na koncerty, vždy som sa snažila byť tak obďaleč ľudí, lebo ja to moc nemám rada, keď som taká obkolesená cudzími ľuďmi. Janko povedal, že keď už máme tú možnosť, že sme dostali lístky a že vieme ísť prakticky pred pódium, tak prečo by sme to nevyužili? Takže sme si dali jedno pivo za 6 eur. <laughs> ale plzničku, no. Ale zle na to je také, ah. že sa ti chce plakať hneď, ak to vidíš, ak to čapujú, ale dobre. Však tam bol Birgit. No. <laughs> Čo si To načapoval. Ako, chudé. sedem kusov naraz vie načapovať taký stroj. Troj, no. Vypili sme to jedno pivo, stretli sme sa tam s našou kamarátkou Peťkou úplne náhodne ináč. Ona mi ešte písala po ceste na Instagrame, že, že aj, ideme aj my na koncert, ale to sa určite nestretneme, hej. A prechádzala som tá ona Táňa. No, tak sme sa stretli s Peťou. Chvíľku sme porozprávali sa a potom sme začali púšťať ľudí, tak sme sa vlastne tak nejak predrali dopredu a dostali sme sa pred pódium. Nie úplne, boli sme tak z ľavej strany a asi šiesti v rade sme tak boli, hej, že pred nami bolo asi neviem, 6 ľudí približne? No. Si to tak viete predstaviť? Neviem, no. Všetci aj zhruba. Akože boli sme veľmi, veľmi blízko a tam sme sa postavili. A teraz bolo, že 16.15 a ja som si tak uvedomila, že ten koncert sa začína o 21.05 alebo tak nejako hovorili a že čo tam ja budem robiť? 5 hodín? No sedzeť a čekať. Prosím, ja som bola, že totálne šoknutá, keď si mi toto povedal, že že toto je tvoj plán, lebo my sme tam mali kopec kamarátov, že ja som myslela, že tak sa niekde stretneme, vieš, pokecáme, tak nejak prečkáme ten čas. Dobre, no tak asi si nebudem dávať pivo za 6 eur, ale tak sodu za 4. A že počkám niekde. A nie, že budem vlastne stáť na mieste pred pódium, však ja som sa len raz išla vycikať a to bolo celé. Však ale ani ti nebolo treba, keď si nepila nič. Nebolo mi treba, lebo som nič nepila. No, Stáli sme tam chvíľku, sme sedeli, ale nebolo nám úplne pohodlne, tak potom sme sa postavili. A ja doteraz netuším, akým spôsobom som vlastne zvládla tie, hodiny, že čo som robila. Ja som sa tak obzerala okolo, pozerala som si tú scénu, pozerala som sa na zvady, ktoré boli okolo nás. Áno, To je super. Sledovala som tých ľudí, akí sú pokreslení, pomaľovaní, pohádaní, do, za nami stal taký a vlastne kým začal koncert, tak, tak sprostredkovane púšťali hudbu, hej, Takže vlastne sme 4 hodiny predtým ešte počúvali Ramsteina mm. z cd a za nami stal taký chlapík a spieval si a úplne Janko mi hovorí, ako má krásnu Nemčinu. A potom sa otočil k frajerke a niečo aj povedal po nemecky. A ja že áno, tak to aj my budeme frajeriť na koncerte tu v Latanky niekde. Hej. V Berne. V, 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 vo Viedni. V kultúrnom Ach, dome. No takže. Kice. Či takže to tak je tak to sme nejako vydržali a ja som aspoň by som si že na mobile sa pozerala na niečo, na nejaké videá, alebo tak, že by mi ušiel čas, ale ja som ešte aj mala slabú baterku. Bolo mi jasné, že chcem si urobiť ešte nejaké zábery, chcem nahrávať ešte ľudí z toho, ako sa im tam páčilo že chcem mať taký zvukový záznam, aj, aj obrazový záznam a že ešte budem ten mobil vlastne potrebovať až do rána. Takže som nemohla na ňom byť ani. Takže to bolo, že... No však si spala. Aspoň hodinku si spala. Kde? Čiže keď si sedela, si bola opretá o mňa. Ale to na stanici, nie? Ne? Na tam? O? Tam som zaspala? Ani neviem, vidíš? O? Tak ale to bolo možno 20... A tak ono to sa znenie úplne. Pohodlne. Úplne zase také, že zložité. Ja vydržať viem. 4 a pol hodiny. Akože ja by som naozaj vtedy, v tom momente, keď by si sa ma o tej 16-15 opýtal, ti poviem, že tu ja tu nevydržím 4 hodiny. Lebo nachodíš do kostola od malička, aby si mala tréning každú nedzelú hodzinku si dáš no. a potom 4 hodinky pred Ranshainom vydržíš. Lebo ne? mne napríklad nerobí problém kráčať. Ja som v pohode s kráčaním, ale keď stojíš na mieste mňa, tak extrémne boli kríže. Hrozne. To ja, jedine, čo som robila, bolo, že som stále drepovala a naťahovala som si kríže. Veš, no. Tak už som stará žena, vieš. No, chcel som to povedať. Akože ale... tvárim sa na 16, ale už to tak nie je. Takže vystáli sme si miesto, aby sme boli vlastne v Dave, v tom priamo vlastne. A na budúce vieš, ak to musíme Podpody. urobiť. Musíme to urobiť tak, že budeme úplne prví. A to úplne sa nedáš. Ale kedy čo, Lisa, by som tam o 12.00 bola, by som tam stála? No a, a budeš úplne prvá, tým pádom sa dostaneš k zábradliu a o to sa verš opreť, a... sadnúci. A sú také, sú také, videá, ako utekajú tí ľudia, normálne šprintujú k tomu pódiu. Presne preto to, vidíš to? 5 minút behu im zachránilo 5 hodín čakania. Ty kokšo. OK, no dobre, tak pre mňa toto bolo ako nepredstaviteľné, ale dobre zvládla som to a musím povedať, že dobrý to bol ťah, lebo, lebo sme ich pekne videli všetkých. Temerná na dlani sme ich mali. Koncert bol, že pre mňa naj, ako najvýraznejší moment bol, keď už sme si teda vystali ten čas. Kapela pred kapela hrala od 8, ale to boli také klaviristky, dievčatá s úpravami Ramsteinových pesničiek. Ako pekné, ale nedalo sa na to úplne poskákať, takže z, zase sme tam len stáli, ale... Poču... Ja je, že boli pekné. Počúvali sme, lebo som si ich potom pozerala na Instagram. Ja, lebo boli od nás dosť ďaleko. Boli dosť ďaleko, hej. Oni, oni tí dievčatá hrali vlastne v strede, mali tam také pódium, v ľudí. strede ľudí oproti hlavnému pódiu. Začali sa asi o nejakej, pred, 10 minút pred deviatou začali uh, skúšať efekty a tak. A keď vyskúšal kopák, ten taký pán, čo si sa sadol, tak ja som skoro odpadla. To bol pre mňa ten moment, keď som si povedala, že wow, tak tu sa oplatilo stáť. <laughs> že toto bude žúrka, lebo oh, normálne to, že on len raz kopol, respektíve ten kopák. Opadli ti chlpy z celého tela. A mne uje, zatriaslo tričko, čo som no. na sebe mala oblečené. No, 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 že, wow, to čo bolo. V no. hrudi som mal porad pocit, že sa mi chce kašlať. Áno. No a presne tak to bolo, že potom, keď spustili tú show, tak to tam úplne tak dunelo. Úplne, že úplne... A ja, ja som vôbec nespievala. Ja som len celý čas pozerala. Takmer asi aj s otvorenými ústami, že čo sa to tam deje. Lebo ja som takýto koncert nezažila nikdy v živote. A Rammstein som takisto nezažila. nebola na tej tubletánke v pezinku? Aj ja, ja <laughs> ja, No, Obdobné. Ne, nemali toľko ohňa. A, takže to bolo pre mňa, že fascinujúce. Uh, videá z koncertu nájdete kdekoľvek na internete, keby ste chceli nechcete. vidieť. Aj keď nechcete, to určite na vás vyskúčilo. Pár dní to potrvá. A, áno, a vidíš, ak aj my tým žijeme ešte koľko po. No a zmysel toho celého je, že vlastne sme úplne zabudli o rozprávať o deťoch, tým pádom sme úplne zabudli na deti mm -hmm. a to je vlastne aj asi tá hlavná myšlienka toho celého. To, to je to, že nás to, neviem, Teda nechcem hovoriť aj za teba, ale mňa osobne to veľmi nabilo ako takou, aj, ale aj tie ďalšie veci, ktoré sa potom diali, že dobre, môžeme pokojne preskočiť koncert, však to ja vám nemusím rozprávať o tom, ako bolo na koncerte Ramsteinu. Ale my sme po skončení si chceli ísť pre ten môj ruksak, v ktorom som mala mikinu. Len aha, ty, že... ty, aha, teba nábilo to, že si mala pocit, že máš zase 16. Áno, toto A ja že... sa chcem k tomu vrátiť, Jasne, že všetky ja viem, tie veci, že... ktoré sme robili ako robíš. 16 ročný. Hej. Chodí... že stokuješ. <laughs> Stokujeme vonku. <laughs> Išli sme si vziať ten ruksak a zistili sme, že tam je rád taký dlhý, že tam budeme stať ešte asi dve hodiny, takže poďme sa najesť. Pozerali sme si tam, vyberali sme si, že čo si dáme. Nakoniec sme úplne nedobre nie trafili, ale však to je... Vidíš mm. to? Som rozmýšľal, čo budem variť. Tu si napravíme chuť, na Napravím. si lebo sme si kúpili najlepšie kary v meste. Ja teda sa nechcem dotknúť žiadneho mesta, takže neviem, odkiaľ toto bolo, že najlepšie kary, ale dobre, nevadí, veď asi šetrili troška, lebo bolo drahé nájomné ja. zastanok. za Sme si niečo teda dali na jedenie a vrátili sme sa späť do toho radu, ktorý sa mimochodom neskrátil medzi časom. Bol rovnako dlhý, takže sme v ňom stáli asi 3 čtvrte hodinu. Ale trafili sme konec, si si všimla, že trafili my sme došli sme, no. a za nami došlo už len možno 5 ľudí alebo koľko. A to je super, lebo čím menej ruksakov, tým rýchlejšie to trvá, hej, takže hej. sme už potom ku koncu relatívne rýchlo postupovali. Zobrali sme ruksak a šli sme na kivadlovú dopravu naspäť do Trenčína. Najskôr som mala taký nápad, že by sme sa prešli pešo, ale keď išla tá kivadlovka, tak sme to akože využili. No a prišli sme na stanicu hlavnú, odkiaľ nám vlak išiel 3.39. A my sme tam prišli, bolo ja neviem, 1.30. Fakt, ja som mal pocit, že pred jednou ešte, ale tuším, ne, no. Mm. Tuším, jedna už bola. Takže sme mali ešte veľa času do odchodu vlaku a našťastie bola otvorená stanica. Tak sme si tam sadli na zem. Opreli sa jeden od druhého, aj. Janko. Tak ako ďalších 200 neho. ľudí. Tak a tam sme trošku spali, tak hodinu asi sme pospali. To bolo iné, že <súť> sedíš na na stanici na zemi v Trenčíne a spíš. Ináč, ale to som naozaj robil, keď som mal 16. 16 ročná, chápiš. Že to z nám išli prvé vlaky, išli o 4.00, 4.30. No a my sme naozaj takto, stokovali a spávali na stanici, kým pôjde prvý radný domov. No a mali sme kúpenú aj miestenku do vlaku. To sme veľmi umne vyriešili, lebo nám bolo jasné, že všetci budú chcieť tým vlakom prvým ísť do Bratislavy. Tak sme kúpili miestenky. A... Vyhozili takých Nemcov No oni tam sedeli a boli prekvapení z toho, že sa dajú kúpiť miesta. No. To im asi nikto nepovedal. Ale podľa mňa už to sa bech. nedali ani v tom čase. Vidíš to, jak kúchovali. sme popredu to naše Slovensko ale oni no. no, nevedza o tom nemčúri. Takže sme nastúpili 3.39 do vlaku. Trošku sme tiež pospali. Janko 4.30 vystúpil v Trnave a ja som tým vlakom pokračovala do Bratislavy. Tu som sa MHDčkou doviezla do rádia. To už bolo 5.30 a začala som si chystať ranné vysielanie. Takže ja som rovno zo zábavy išla do práce. To mi opäť pripomenulo <laughs> moje staré časy, tínedžerské. No až na to po obede. Až na to po obede, keď už to v tých som... V časoch tínedžerských. Som ešte fungovala normálne, že nerobilo mi problém. No, no, no. A teraz, jak fungovať. som ťa videl, som mal pocit, že niekto k nám došiel, ťa nadrogoval. A... To si mala oči, jak céra Lajama Nisona v 68. <laughs> minúte 96. hodín. Dobre. To je film. My sme sa dohodli, že ja si na hodinku lahnem a potom si pôjdeme spolu zacvičiť, lebo máme úžasnú príležitosť, sme bez detí, môžeme ísť cvičiť, môžeme tráviť čas spolu. No a ja som sa po hodine zobudila a zistila som, že ja sa nevládzem postaviť z postele. Že ja tu proste musím ešte ostať spať. A najkrajšie na tom celom bolo, že som mohla. Vieš? Že mala som ten pocit, že potrebujem si pospať a ja som si mohla pospať. No, akože, mali sme tam jedno stretnutie, na ktoré som musel sám potom, ale áno, mohla. Akože z hľadiska toho, že ťa nikto neotravoval blbými požiadavkami, rečami. A že nikto vlastne v byte nebol, kto by ma budil, vyrušoval, niečo no. odo mňa potreboval, mm. bolo to, že... A tak, hej, no, tak akože to je štandard, keď sú decka u babiny alebo u starkej. Akurát naše decka chodia v babine alebo starkej práve vtedy, keď my musíme ísť niečo robiť. veže musíme ísť nejak, nejaký štýl práce vykonávať alebo takto, že to nemáme vlastne kvôli voľnu. Čiže toto bolo také výnimočné, no. Ten pocit, že vlastne som sa mohla vyspať a zobudiť sa a nič, že že nič som nemus nemusela som upratovať všetko rozhádzané. No, no, ako ja hovorím, ja do, doteraz z toho čerpám, z tohto zážitku. Tak nechcem ti to pokaziť, to čerpanie, ale som si spomenul, keď si hovoríš o tom Berl, že som ráno nehal bordel doma, lebo už som mal fakt, som, už som Nestil. si povedal, že kašlem na to, mne to je, je jedno. To lebo to ja neviem, nejsú nejaké majstrovstvá sveta v rýchlosti rozhadzovania? Naše deti by to rozhodne vyhrali. Ty kokos, však ja, ja idem len zohriať mliečko, čo je 30 sekúnd, podľa toho, koľko tam dáš mililitrov, niekedy je to 36 sekúnd, aby to bolo všetko koše, lebo to... dneska mi ho vrátila krát, že není teple, tak som ho krát zohrieval ešte raz. No tak za tých 36 sekúnd, oni akože čo dokážu urobiť? Ty kokos, a hovorím si, serem na to. to dojde mama, nech to urobí. Dobre, ďakujem. Nie, však čo? Ne, to, to, som si nepovedal, ale som si povedal, že však po obede sa s tým aj tak budú chcieť hrať zase. A, jasne, už to majú rovno rozložené. No, majú Hej. rozložené, pucle, nemusia vyťahovať z krabice, vieš. Zistili sme, že najlepšie hračky sú málo kusové hračky. Lebo keď kúpiš jedný pucle, tak vlastne majú 24 kusov a to už je 24 vecí, ktoré musíš zodvihnúť zo zeme. No a Singulár od pucle je pucla, alebo puceli, alebo to je pomnožné, alebo čo? Ja neviem. Lebo Anička, prišla za mnou a hovorí mi, že zlomíme túto puclu. Hovorí, prečo by sme ju mali zlomiť? Skúsime. Nelami no nelamiu, lebo že keď zlomíš, už ju môžeš vyhodiť. To opravíme. Mm. To neopravíš, láska. To už, keď zlomíš, roztrháš, tak to už nebude pekné. To opravíme. Začal začala ju lámať. Nie no, ale ne, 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 nepodarilo sa jej to, ale jeden puceľ je takýto vykrivený. No, tak ja som, ja som len toto chcela, že teraz aj keď mi to vidíš, hovoríš, tak ma to až tak neštve. Že bola Čak som, dočkaj, keď dojdeš domov. Bola som v takej fáze, keď mi hneval, keď mi liezlo na nervy všetko. absolútne všetko, čo tie deti robili a už aj len žmurkli, už som bola nervózna. Ale čo, o tom musím niečo aj či to nebude aj to. A to je? Je zanedbaný sex, Dobre, myslíš? Dobrá si. Či túto vec sme pozri, už vlastne... ale to sme tiež dobehli vlastne. Hej. Takže, krásne. A to bolo vtedy, keď ja som bol na tom stretnutí, <laughs> že si to nepamätám, alebo... <laughs> že, že čo sme akože dobehli? Ale veď maj cez víkend, keď zaspali. Čo si nepamätáš? Dobre. No, vypili sme vinka dosť, to je pravda. OK, no. to si prebereme. Ale. Um, s nebol ty? Nevadí, ale však si spokojná. Nálada v dome sa rovná nálade ženy, matky. Takže si spokojná. Je spokojná celá rodzina. A teda Kristinka, kým má čo do huby. A, a tým pádom som aj ja spokojný. Ja som veľmi spokojná. Fakt to bolo super. Uh, aj keďže boli sme na boli sme v tom Španielsku a veľmi často spomíname na Madrid. Aj tak hovoríme, že, že by sme aj ešte, ešte, vybehli, ale toto bol zase taký trošičku iný zážitok z trošku iného súdka, necestovného bez detí. Že, a v podstate sme trošku cestovali, ale boli sme na Slovensku. Menej že... sme pili. Menej... podstatne V podstate, menej... čo sme vypili? Vlastne nič. Jedno... Piva za celý čas. No, ale to sme si tri dali plechovkové po ceste. A vlastne jednu tú staničnú. Je <laughs> a jeden poznik z no, Tak, som sa... ja, by, ja, ja myslím, že ešte by sme sa mohli aj pochváliť. Dúfam, že nikoho nenasereme a prajeme všetkým a takisto, aby vám vaše deti zobrali do, do škôlok. Ja, áno. Ale dostali sme rozhodnutie, že Anička môže ísť do, od septembra do škôlky. Ale to máme také v Trnave, to máme super teraz, lebo m, otvorili novú škôlku, kde potrebovali naplniť 100 miest kapacitu. Čo ej, je super, ej, takže... lebo ty kokos hneď sa tam odlifrovalo niekoľko detí. Takže dúfam, že aj vám zobrali keď ne, tak sorry. Ale tak budete aspoň tie peniažky vraj dostávať o ten rodičovský príspevok. A to ma napadlo ináč. v súvislosti s tým Madridom, lebo my vlastne nebudeme od septembra platiť jednu platbu za jasličky. Takže máme jednu platbu do Madridu. Hej? Môžeme, môž, není to až tak úplne myslov vzdialené, že by sme tam mohli niekedy sa vrátiť na víkend. Je to dokonca viac ako pravdepodobné, že by sme sa tam vrátili. Čak? No, Však? no tak? tak zase ono podľa mňa tá škôlka nebude úplne zadarmo. Oni tam budú chcieť, ale nebude to toľko peňazí, jak to je, jasličky, to je sa ušetri. No a Kristína, to je naše dieťa číslo 2. Neviem, čo mám s hlasom. Ja neviem, ale... čo sa ti teraz stalo. Ne, neviem, ale nejde to. No to už som toľkokrát uh, kohrnal, čo Táňa vystrihla pomedzi to. <laughs> že neviem, ne, nevadí, však skúsim si to nevšímať. A čo si chcelo Kristínke povedať? No, začala mať emócie. No, ale tak to sme už, sme hovorili, nehovorili. už tak dávnejšie spomenuli. Ale začala mať také, že... Extrémne emócie. No, ona sa strašne hnevá, keď jej zober jedlo. A to sa úplne najviac. A to myslím, že sme asi aj spomínali, že sa najviac hnevá, keď jej zoberieme jedlo. Možno som mal v hlave pocit, že to treba spomenúť, že to vlastne Ešte natrestalo. <laughs> že sa to stupňuje. Že to furt trvá. A ona už je fakt, že nervózna taká, že ti normálne aj, že ty jej zobereš, napríklad melón, ona má nervy a ona ne, že plače, ale má nervy, hučí, a ideže jej ho dať naspäť, ona ťa treskne, aj ten melón treskne a začne sa nervačiť ešte viac, že už mm. teraz ho nechcem. Mm. Čo mi ty vôbec čo brať môj melón, keď som ho zožral iba 3 kg do teraz zatiaľ. Je to tak, áno, Kristína začína veľmi veľmi vnímať a Anička sa napríklad hrala na, na hava, chodila po byte a brechala a ja som len niečo robila v kúpeľni a Kristína prišla po štvornožky do kúpeľne a spravila, že a ja že čože? A mne to, ja neviem, či si to nepamätám pri Aničke, alebo to prišlo hodne neskôr, ale mne to príde, že strašne skoro s tým začala, s takými, Aha. že opakuje. Napríklad jej poviem, že to, že Kiki, že kto dnes oslavuje? Je tata ona. Tata. Kiki, kto dnes oslavuje? Kiki. Kiki. Kto oslavuje? Hey. Tata. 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 No, aj baba zopakovala. Baba, No mne, no to príde, neviem, no mne, mne sme... sa to zdá strašne skoro, ale možno, že len som zabudla, ako to bolo pri Anke. Ale... Bude ona no, geniálna, alebo my nevšimavíme. Jedno z toho to no, určite jedno bude. z toho bude. Takže ako má... Mám určitý typ, to... čo je to... pravdepodobnejšie. Mala v apríli rok, takže má rok a tri mesiace. Dva. Dva. No tri už teraz na konci. Už vlastne v júli budeme mať tri. Rok a tri mesiace. No, v júli budeme mať už tri. No. no. má dva, no Tak ešte stále má dva, hej. Tak niektoré ženy by to vedeli hadamaj na týždne povedať. Ja toto neviem ani na mesiace porátať. No, no nevadí. Dobre, a Okienko, matematiky myslím, že už sme akože sa asi vyčerpali. No každopádne treba si uleteť. Ja si myslím, že to je super. Ja naozaj toto ja budem odporúčať ale, každému jednému rodičovi. Ale spolu. Akože spolu, spolu, hej. No samozrejme, ak spolu vychádzate, hej. No ak sa máte spolu hádať, tak radšej Tak chodte s Milencom. Tak pohoda. chodte oddelenie. Ech. Nie, toto mi nepodporujeme, láska. Ne? Že... Tak nechodte s Milencom. Keď spolu vychádzate a, a fakt vás baví, máte spoločný čas, alebo vás to bavilo pred deťmi, len už a teraz už ste zabudli, aké to je, lebo ty deti máte. Spomenete si rýchlo. Joj. Normálne, choďte do toho, správte si ho ten, ten voľný čas, vráťte sa späť do tínederských čias. Dúfam, že máte na to možnosť. Ej, áno, ja viem, že to každý nemá také šťastie, ak my. Víš, máme hneď dve babky k dispozícii. A jedna je rozvedená, vieš, že áno, tam môžeš Áno, čiže tam sú dve detkovi. možnosti, hej. <laughs> Dobre, to je všetko vlastne z našej strany. Myslím, že by sme to pokojne mohli ukončiť. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste si opäť vypočuli náš podcast a veríme, že nám zostanete verní aj naďalej. Uh, my sme boli, že vraj, nominovaní v nejakom že podcast roka. <laughs> Ale ja o tom vôbec neviem. A mne a to... to poslala uh, posluchačka. Pardon, čo... ja som sa tak zasmial. Akože, no, prvn... Myslíš, že nemáme na to, aby sme boli v podcaste roka? No, ako... Prepač... Asi, hej. Akože, prepačte, ja ani netuším, či to ešte stále je. Ani neviem, či sa dá hlasovať vôbec. Ja len som, neviem ani vlastne, prečo to spomínam. Nesnívalo sa ti to náhodou. Ale ma to... aj ma to pobavilo, aj potešilo, takže je to milé, ale asi teda... A sú tam tak, že na začiatku že všetky? Jasné, všetky podcasty asi. No ale aj to je super, že sme sa tam vôbec dostali. No, mňa keď máš dobre. podcast, tak teore, si tam vlastne <laughs> <je hned>, no. <laughs> dobre, tak áno, to je asi dôvod, prečo sme sa tam Ale nech, nechcem zľahčovať našu tvrdú prácu. Toto je zaujímavé, to si mi nehovorila ináč. Nie, ty som si, ťa to... chcela tak prekvapiť. Nie, ty si chcela prípadnú výhru zatajiť <laughs> ako to, že dostávame, aj keď malý, ale honorár. A to som sa dozvedel po dvoch rokoch. K čomu ináč sa, vidíš, to som, zapíšem ponako. Tomu som tak to ešte chceš vrátiť. vrátiť. Uh, ďakujeme, že ste si nás vypočuli, že nás počúvate a že sme sa vďaka tomu dostali aj do nejakej ankety a budeme radi, ak v tom budete pokračovať. A ne, budeme sú to sa... také tie ankety, ak mali aj mudrý schyby? Janko, Prez, <laughs> Budeme sa počuť opäť o dva týždne. <laughs> Krásny deň ešte. Neviem, kedy to budete počúvať, ale vyjde to vo štvrtok. Ahojte. Áno, nazdar, čau, Áno, a všetky naše podcasty nájdete na digitálnych platformách. Ako som a a mal podcast. som postiča, niečo sme zavudli. Uh -huh. A sledovať nás môžete na Instagrame. Tam sme ako trizva Mama Podcast. Ahojte. a bezpečne vyriešiť ťažkosti spojené s prerezávaním zúbkov u detí. Majte radostné zúbkovanie s kamíliou!